Sadnúť. Volám sa Mária Drazdechová a som vaša nová triedna učiteľka. Rada vás čo najskôr všetkých spoznám, takže každý sa vždy postaví a pekne nahlas mi povie, čo robí jeho mamička a otecko. Dobre? Tak. Súdružka učiteľka by od teba niečo chcela. Potrebovala by niečo vybaviť. Navyše je prísne zakázané čokoľvek posielať von po členok posádky. To už je tretia petorčička, Danuška. Neviem, čo bude na vysvedčení. A čo chceš teda urobiť? Prehlasíme ju na inú školu, čo iné. Takže ty chceš ustúpiť, priznať porážku. Toto je možno šanca, ako sa jej zbaviť. A stále je predsedkyňou komunistickej strany na tejto škole. Som veľmi rada, že sme sa dnes zišli na tejto mimoriadnej schôdzi z RPŠ. Naša dcera dostávala zlé známky len preto, že ja jej otec som odmietol riskovať existenciu. No isté, veď čo je na tom zlá, keď si ľudia pomáhajú v núdzi? Nech si Helka pozrie po tomto cvičenie. Piatá lekcia, tretie cvičenie, poďme na prísudu. Ona vie, čo sa jej budete pýtať. Myslíš, že som jej to snáď povedala ja? Chceš naznačiť, že to bola pomsta? Ty sa smrdia, ty smrdia! Co má tohleto bejt? Se všichni bojíte? Mohli by sme ju zabiť. Kvôli mne? Kvôli nám všetkým. Co si ta ženská o sobě myslí, že je feudál nebo co?